Básne Milana Rufusa sa zmenili na koncert. Skladateľku a klaviristku Janu Bezek zaujali básne Modlitbičky. Jeden z nich zhudobnila pre detský zbor a komorný orchester. Špeciálny koncert predstavia postupne v 6 slovenských mestách. Výťažok z koncertu venujú postihnutým deťom. Kniha básni Modlitbičky Milana Rufusa je u čitateľov dlhodobo veľmi obľúbená. Zaujala aj hudobnú skladateľku Janu Bezek. Vybrané texty zhudobnila, spieva ich bratislavský detský zbor. Zo začiatku to nebolo jednoduché pre deti pochopiť tie texty, ktoré sú hlbšie, ktoré si vyžadujú také viac sa ponoriť do kontextu, ale myslím, že časom to zvládli a časom sa to tak celkom pekne utriedilo a veľmi dobre im to ide. Som veľmi spokojná. Ten projekt, ktorý vznikol na dnešné podmienky, je veľmi výnimočný. Modlitbičky už zaujali ľudí na koncerte v Ružomberku, Banskej Bystrici a v Trenčíne. Hej, oni naozaj sa hodia kedykoľvek, sú vhodné na akékoľvek obdobie, lebo sú také nadčasové. Myslím, že najpozitívnejšie reagovali na poďakovanie za lásku, ktorá je naozaj taká veselá, že každá jedna má naozaj čo do seba, nielen po tej textovej, ale po hudobnej stránke. Musím povedať, že sa mi tu spia veľmi dobre vlastne tieto pesničky, že teraz spievame Modlitbičky, text sú veľmi príjemné a dobre sa spievajú. Ja mám najradšej, ako bolo na počiatku, lebo je to taká príjemná skladba, je posledná úplne najkrajšia, sa mi zdá. Modlitbičky zaznejú v Trnave, v Nitre a v Bratislave. Dominika Kusá, RTVS.